Ak máte radi prekvapenia a radi skúšate nové veci, tak toto video je určené práve pre vás. Ahoj, moje meno je Martin a vítajte na mojom vlogu Le Fleury plnom zaujímavých parfémov. Heavy! Naposledy, keď som bol v Paríži, tak som sa veľmi tešil na dva obchody, ktoré už som žiaľ Bohu nestihol a dúfam, že najbližšie tam pôjdem. Jedným z nich bol Etat Libre de Orange a ten druhý je Molinard. Je zaujímavá vec, že veľa ľudí v mojom okolí, teda nikto v mojom okolí parfém Molinard nemá žiadny z ich neskutočne veľkej rady, z neskutočne veľkého výberu. Takže nič iné mi neostávalo, len si to samozrejme zase kúpiť naslepo. Čo už začína byť u mňa tak trocha aj športom. A musím povedať, že to mám rád. Je to celkom zaujímavé. Pokiaľ ma to nestojí nejak veľa peňazí, tak akože prečo nie? Veď však treba sa trocha zabávať. Ja sa zabávam takto. Že si kupujem parfémy a nikdy v živote som ich predtým neodskúšal. Ale aby som neklamal, tak samozrejme prečítam si aspoň čo to na internete, čo ten parfém obsahuje, aby ma to zaujímalo. A keď vidím, že je to nejakým spôsobom animálne a že je to heavy, tak hneď cink, je to v košiku. Nezaostri. Dnes mi prišla táto zaujímavá vec a je to mask od Molinard. Naozaj, nikdy som to neskúšal, nič od Molinardu. Uvidíme. Tararát. No to je pekné. Takéto je celé fialové a tá voda vnútri vyzerá, že je červená? Alebo? Takže takto. Pekné. Niekto to komentoval, že to vonia ako Nak Champa vonné tyčinky a musím povedať, že má to tú podobnosť. Nie je to až úplne rovnaké, ale je to veľmi, veľmi podobné. Má to v sebe tú sladkosť, asi to bude tou ambrou a tým pačuli. A zloženie tohto parfému píšu, že je prosím pekne bergamot, neroli, pačuli, vanilka, ambra, ktorú som spomínal. Musk, čo je vlastne pižmo, benzoin, čo je typ kadidla a opoponox. Teraz už po nejakých tých 15 minútach to začína voniať zase čisto a ešte viac tam cítim tú Nak Champu, tú vonu tyčinku z hypisackého obchodu, alebo teda z etno obchodu. Ale aby som to celé uzavrel a dal tomu nejaký konečný verdikt, tak potrebujem tento parfém nosiť ešte asi deň, dva a potom dám nejaký update a uvidíme, ako to fungovalo. Takže je tu ďalší deň a ja som konečne mal možnosť tento parfém mať na sebe celých 12 hodín. Vydrž tohto parfému je naozaj veľmi, veľmi dobrá na pokožke, ju ešte teraz stále cítim po 12 hodinách. V priestore ho nebolo až tak silno cítiť, aj keď zistil som, že toto je také na považenie a na debatu, pretože niektoré parfémy, ktoré mne môžu voniať slabo, tak niekomu inému môžu spôsobovať bolesti hlavy alebo tak. Povedal som to tak extrémne. To, čo som si myslel, že je v tom tá ambra, tak je ten opoponax. A takisto s tým opoponaxom a to pačuli, to robí také sladké. Tá kreativita u tohto parfému sa nedá poprieť, pretože ovoňal som neskutočné množstvo parfémov a s ničím podobným som sa ešte nestretol. Takže kredit parfumerovi jednoznačne. Tento parfém si vyslovene žiada nejakého zaujímavého nositeľa, nejakú zaujímavú osobu. Mne prvé napadla moja kamoška Peťa, proste človek potetovaný s nejakým takým zaujímavým názorom, sľadom, vyslovene umelec, ešte trebárs ona je ešte vegánka, takže
tomu dodáva celému ešte niečo navrch. Možno by sa Pete tento parfém ani nepáčil, ale mne sa to proste hodí k osobe, ako je ona. Zaujímavá, výrazná, takisto ako tento parfém. Ale aby som nehovoril všetko len v superlatívoch, trocha som aj sklamaný, pretože očakával som podľa hodnotenia iných ľudí, podľa recenzií, ako hodnotili tento parfém, aj keď tých recenzií strašne málo, tak hodnotili ten parfém, že je strašne silný a takisto, že ho v priestore dosť dobre cítiť. Tým, že ja mám rád naozaj silné, výrazné parfémy, tak tento je pre mňa taký priemerný, alebo teda trochu nadpriemerný, čo sa týka síly, ale v pohode, dobre. Dúfam, že sa vám táto recenzia páčila. Kľudne mi dajte like, ak áno. Nájdete ma na Instagrame pod týmto menom. A majte sa pekne a vidíme sa na budúce.